Ak máš doma zapatrošenú vkladnú knižku, je najvyšší čas ju vytiahnuť. Banky totiž rušia a ich držiteľom poslali oznámenie o vypovedaní zmluvy. V minulosti bolo založenie vkladnej knižky atraktívnym spôsobom, ako zhodnotiť úspory. Kedysi sa vklady na knižkách úročili aj 16%, v posledných rokoch to bolo už 0% a pre väčšinu ľudí slúžili len ako úsporňa peňazí. Na vkladných knižkách majú obyvatelia Slovenska viac ako 800 miliónov eur. Po vypovedaní zmluvy je v prvom kroku dôležité zvážiť, či peniaze potrebujete mať k dispozícii kedykoľvek a ihneď, alebo peniaze necháte zarábať. Ak by ste sa rozhodli pre prvú možnosť, tak treba zvážiť, kde peniaze uložíte, keďže banky prišli s nápadom vkladových účtov na 6, 12, 24 alebo 36 mesiacov, kde ku garantovanému úroku pridávajú aj úrokový benefit plus 0,5%. Avšak, ak peniaze z vkladnej knižky nepotrebujete a ani nebudete nutne potrebovať a chcete, aby sa zúročili v oveľa väčšej miere, odporúčame ich investovať. Ak by ste 10 000 eur z vkladnej knižky vhodne investovali na kapitálovom trhu, za 10 rokov viete mať z 10 000 eur 18 200 eur a to nie je vtip. A tento prepočet sa netýka len vkladných knižiek, ale aj finančných rezerv, ktorých časť sa odporúča krátkodobo, strednodobo alebo dlhodobo investovať. Dajte príležitosť svojim zarobeným peniazom tvoriť zisk. Nezabúdajte, peniaze sú časť.